Je samozrejmosťou, že matky a otcovia ostávajú s deťmi na materskej či rodičovskej dovolenke. Keď ale dieťa chce ostať doma so svojimi rodičmi, naráža na množstvo prekážok. Vrátiť lásku a starostlivosť im štát veľmi neumožňuje. Ak sa rozhodnú blízkych doopatrovať doma, vystavujú sa existenčným problémom. Keď pani Alžbete povedali, že jej 82-ročnej mamke veľa času neostáva, chcela sa o ňu postarať sama. Každá matka si zaslúži, aby jej odchod bol spríjemnený práve láskou a vďačnosťou svojich detí. Nevedela, či pôjde o týždne či mesiace. Vedela však, že s mamou chce byť každú možnú chvíľu. Avšak zamestnávateľ jej nechcel dať neplatené voľno. Mi bolo povedané, že bohužiaľ v dnešnej dobe sa to nedá a mám si dať výpoveď. Takéto prípady nie sú ojedinelé. Tí, ktorí cítia potrebu doopatrovať svojich blízkych, si to často nemôžu dovoliť z ekonomických dôvodov. O tých ľudí, ktorí sú odkázaní, sa starajú ľudia, ktorí sú mnohorazí tí, ktorí sú v predpenzijnom veku. Takíto ľudia si prácu ťažko nájdu a zmenšil by sa im aj dôchodok. Pani Alžbete pomohlo to, že manžel išiel do predčasného dôchodku a o mamu sa postaral. Odchody do práce však pre ňu boli veľmi ťažké. Ona sa mi postavila do dverí, objala ma a nieraz presne ako malé deti, dvojročné dúbkajú. Prosím ťa, nechoď preč, nenechávaj ma tu. Pomohlo by, keby tak ako rodičia ostávajú so svojimi deťmi na materskej dovolenke, mohli deti zostať doma so svojimi rodičmi. Za alternatívu spomínanej materskej alebo rodičovskej dovolenky Ministerstvo práce považuje práve poskytnutie 10-dňovej tzv. OČR-ky. Ministerstvo práce v súčasnosti nepripravuje žiadnu zmenu zákona, aby pomohlo tým, ktorí chcú svojich rodičov dôstojne doopatrovať. Radoslava Rusňáková, televízia Markíza. O chvíľu ešte uvidíte nové poschodové vlaky, ktoré u nás začnú jazdiť. Poradíme vám, kde si môžete poistiť počítač. No a pozývame vás na najväčšiu šálku kávy na Slovensku.